nemáš pomôcť sám. Asi nevieš pomôcť sám, má ti pomôcť rodina. A ak ešte nevie pomôcť rodina, potom ti má pomôcť štát. Niečo, nejaká postupnosť, ale naozaj na konci človek, ktorý, povedzme, môže sa stať, som postihnutý, som sám, že nemáš rodinu. Alebo ja neviem, vieš, že naozaj človek sa ocitne v takej núdzi, tak naozaj, aby si mal tú istotu, že ten štát ti nakoniec pomôže. Lenže tu... Na začiatku hneď, že štát pomôže. Tak. Debil z Luníka 9 to zneužíva a žije jak tento. A tí, čo to naozaj potrebujú, tak kde sú? A to potom, koľko ľudí za mnou prišlo, že ty kokos, ty máš taký čierny humor. Hovorím, ľudia, no čo spravím? Hovorím, to taký je život, hovorím, akože sa... Hovorím, mne sa páči, ako to brali ľudia kedysi na dedine, no taký je život. Ako teraz pol roka nebudem, neviem čo, ľúto mi je to moja mála, ale však ako čaká to každého, ako... Aj to, čo som ti vravel, bol som v rómskej rodine, dobre, obidvaja robia, snažia sa, nádherný byt majú, skromne, hej, lebo dobre, nemajú neviem aké platy, ale snažia sa. Pohostinný, milý, slušný, nebol problém. Ale to som s nimi rozoberal, hovorím, ty kokos, ale kde sú tí dementi tam? Bazmek, čo berú peniaze a za čo? Za čo? Dobre, nemám prácu, ja viem, je nezamestnanosť, tak nejakého tegeša, ktorý nemá ani základné vzdelanie, dnes nikde nezoberú. Dobre, ale chceš nejakú dávku od štátu? Choď, urob verejno prospešné práce, toľko a toľko a potom dostaneš, ináč zabudni. Tak je to vaša čas? Áno. So mnou sa nikto baviť nebude ako s bielým. Tak prečo sa ja mám baviť s Rómom? Toto je diskriminácia. Že im idú peniaze, tebe kto pomôže, keď ty budeš naozaj v tej núdzi? Áno. Padol im blok a padnú ďalšie, no tak oni pôjdu do mesta. Do mesta pôjdu. To je to, čo som dnes Ferovi hovoril. Mňa na Vysokej toto budú učiť, že je 5 rodín na Luníku 9, ktoré sú úžernícke. Oni dávajú požičky a oni zarábajú. Presne menovite povedané. Od 2 profákov, presne mena. No ale keď o nich vieme, čo to neriešime, ty kokos? Kde sme? To znamená, že oni sú stále v väčšej ríti, tí ostatní ľudia, a títo na nich zarábajú. Ale že na to máme zákony. Zákony platia, no tak ako? Kde sú platné potom? Nie je tak? Jasné. Tak ja som ti hovoril, štatistický úrad vyšlo podľa posledného štatistického prieskumu CTA, neviem, či ste to sledovali, počet obyvateľov na Luníku 9 je, teraz presne CTA, len aby pomer bol, že 3000. Neoficiálne očakávame okolo 5-6 tisíc. Očakávame. No a keď vieme, že je tam vlastne nejakých 3000 ľudí viac, to nie je nejaká jemná odchýlka, to je brutál odchýlka. To ako riešme, čo tam 3000 ľudí robí návrh. Berem bombu, zavijem, nie, akože a zriedím to tam vlastne. Týždňami na Luníku 9. Že polka Košic vraj to cítila. Emen tam neviem čo spraví. Nejaký súd, nie? To sa rozbilo. Neviem čo tam zletali, ako ty kokos. Nie? Tie potkaly z Luníka 9. Videli ste to? Šváci, čo došli na osobnom aute, večer zaparkovali s autom a potkaní skakali do auta. To bol brutál, ako skrátka tam výstupy neexistovalo, lebo ako nie si medzi živými. Však ja vtedy, čo som išiel s autom, a tebe naskakovali? Mne naskakovali do auta deti. No? Tak si ich nezviezol. Tak zmeníš to, no nezmeníš to, tak poďme ďalej. Moja dcera hotová je. Zúliť, hovorím, šáci, vy sa zúľte, ja nemusím, hovorím, ja tieto veci nie. Hovorím, vypiť môžeme, hovorím, ja nehúlim. Robíme akciu pre bezdomovcov pletenie. Nedalo mi, volám Zdenka, hovorím, to je aký Zdenka, hej? Ale Zdenka, vysvetli mi to, ako čo? My pletieme
šály pre stromy. Čo robíš? Bezdomovci pletú šály pre stromy. Ešte raz? Hovorím, Zdenka, prepáč, lebo som si dal len, jeden pohár. Hovorím, šály pre stromy? Hovorím, honosné domy. Tu tam minulé to dali správu, že najlacnejšie prostitútky sú v Trebišove, Rómky, že idú aj za horálku.